Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Poslancov, prihláste sa, alebo idete za radom, alebo ako chcete. Do diskusie, páni poslanci. Pán Tomaškovič. Ja by som sa chcela spýtať na územný plán, ako stojíme s územným plánom. My sme vlastne dali výpoveď, teraz skončilo, ideme vyhlásiť ďalšie výberové konanie. Prečo nie obdobie, do kedy sa to vyhlási, vieme? Behom 2 týždňov bude vyhlásené. 2 týždňa. Potom ešte dve veci. Pri výtovkách na rodných baniach, tam by si vlastne občania vyžiadali merač rýchlosti. Je to možné, alebo nie pri tých garážach? Teraz sme objednávali do Dolných Hámrov. Treba si to pripomenúť pri tvorení rozpočtu na rok 2020 a môže sa tam zokúpiť, pretože z rozpočtu teraz sa bude kúpovať Dolných Hámrov. V budúci týždeň, útorok, máme prísľub, že to prídu namontovať. A vlastne aj pripravená elektrika je tam pripravená a niečo podobné. Len treba pripomenúť v rozpočte na rok 2020. A takisto trošku vyššie, tam som vám už hovorila, že by občania chceli zrkadlo, ako je pani pán Štandard, ako sa odločil pánovi Štandardovi, kde si robil teraz plynovú pripojku. Tak tam vznikla pán Krumla, asi pán Krumla tam býva, si postavil garáž a občania, že tam sa sťažujú na zlú viditeľnosť, keď ide auto z vrchu, oni vychádzajú z tej ulice, tak nevidia dobre. Tak zrkadlo by som poprosila tam dať alebo nejak to zabezpečiť, teda, aby nedošlo do nejakej havárii. A rovno si môžete dve zrkadla aj na pílu, vás poprosím. Na pílu? Tam je to. Takto. Bolo by dobré, a to je zase našej kompetencii, že nebudeme povoľovať kadejaké živé ploty, ktoré bránia výhľadu. Pretože budeme robiť zrkadlo pri zrkadle a všade sú živé ploty, ktoré bránia výhľadu. To, dobre, ale napísal som si. Dobre? Ďakujem. Ja by som sa chcela v súvislosti tej výpovedi, že ku ktorému dátumu pani Čamejová končí a či sú vysporiadané z hľadiska z mojich všetkých záväzky voči nej, alebo tam ešte nám niečo plynie. To prí za mňou, ja ti to poviem. No, ja, to môžeš hoci kedy prísť, nemusíš na zastupiteľstvo riešiť. Ďalej do diskusie. Tak mal som tiež ten územný plán ako otázku, nejaký kontakt som podsunul, to asi sa spracováva, áno, lebo to bol ako jedna z hlavných priorít nás ako poslancov dať toto do poriadku. Strašne veľa podnetov máme, že či parkovisko tam by sa mohlo spraviť a tak ďalej, bez územného plánu sa nepohneme, nemôžeme ani fondy, nejaké eurofondy čerpať, to je ako pripomienka. Podnety od občanov bezbariérový vstup na poštu, možno, že to už viackrát odznelo, neviem, nie som si istý, lebo tak tie dvere tu vyfackajú aj statnejšiu postavu, ako je nejaká pani dôchodkynia, pán dôchodca alebo mamička s deťmi. Celkovo ten stup je tam taký tesný a silnejšie postavy, tak by som povedal, mocnejšie postavy. Aj z kultúry. Dobre, pošta nepatrí nám, ale priestory. Vlastne úprava týchto priestorov, alebo aj priestorov ako aj chodby je síce v rozpočte, tam mi zdá. Áno, bola, schodisko sa malo robiť, aj vstupná chodba. Aj prístrešky. Aj prístrešky. Prístrešky, kde je zlobené. Aj prístrešky, alebo aj tie budova je vynovená a schody aj na poštu a takisto aj schody do účtovne sú katastrofálne. Sú v takom stavene vyhovujúcom. No je dobré, nevyhovujúcom sa na to. Mali sa robiť svoje v rozpočte, ale nie je to vykonané, že čo je dôvod? Nevykonali sme. Prístrešky neboli do dnešného dňa, ale sú, viem, že sa na nich robí. Objednané. Objednané boli, ale objednávateľ
ich ešte nedodal. Vykonáme, ak sa podarí tento rok toto ešte spraviť, dobre? Na Mikuláša. No, pre vás. Dobre, ďakujem. A potom táto požiadavka bola už viackrát z mojej strany na majetkovej komisii predložená, ale ešte sa nikdy nejako nerozhýbala, že radi by sme oslovili ako poslanci majiteľov pozemkov pod škôlkou a v jej okolí, aby sme to vysporiadali a radi by sme ich prizvali na jednanie, aby ich skrátka obec vyzvala na jednanie s majetkovou komisiou, aby sme si dohodli podmienky, ako sa dostať k týmto pozemkom. To je všetko z mojej strany, ďakujem. Napísali ste. Dobre, ďalej do diskusie. Môžem sa opýtať? Nech sa páči. Stromy na sandrikách, či budeme postupovať podľa niečoho ďalej, alebo... Veľmi dobre vie, že stromy ako také, ten pán spravil dendrologický posudok, navrhol ich postupne spilovať a nahrádzať inými stromami, niektoré, ale málo ktoré sa dajú zachrániť, nakoľko sú prakticky skoro všetky napadnuté. Treba uvažovať, tak ako sme sa rozprávali vtedy na stretnutí pri tých stromoch s ním, že rieši to postupne, lebo to bude dosť aj finančná dosť veľká záťaž, naplánovať na budúci rok do rozpočtu nejaké financie, aby sme postupne mohli tie stromy začať riešiť. Skôr sa pýtam na to, či sme reagovali na nejakú výzvu, či, alebo či bola nejaká z Envirobondu, nejaká výzva. Zatiaľ som nepostrehol. Ak bude, môžeme, ale skôr chcem výzvy z Envirofondu využiť na iné veci. A tie dva stromy, ktoré určil na výrub, ten posudok, Tie by sme mohli teoreticky ešte spraviť tento rok, lebo niečo sa mi zdá, že ešte na výrub sa dá použiť, pretože tie už ozaj obrazujú. Tak dohodneme spolu stretnutie, čo sme tam boli spolu. Ja len teda, že či sú nejaké nové informácie. No. Potom ešte druhá otázka má byť s NVIPakom stretnutie vlastne také celoregionálne. Alebo... S NVIPakom sme, teda ja som už vlastne na jednom stretnutí bol, ktoré som inicioval, bol tam aj starosťa Starého Grúňa, lebo my sme jedna z obcí, ktorá platí za smeti, čo je uloženie jedno z najväčších poplatkov, čo je 17 eur za tonu. Takže s NVIPakom má byť 23, 22, to je jedno, 20, máme, 22. Áno, máme pozvánku, áno, to samozrejme, ale s NVIPakom ako takým, s pani Podlesnou sme sa dohodli, že my sme natoľko veľká obec, že by bolo dobre, keď sme sa stretli priamo na našej obci a ušili u nás na obci takisto za účasti, lebo tam bude strašne veľa problémov, keď tam bude veľa obcí. A bolo by dobre, keby sme vlastne ušili tie podmienky na nás konkrétne a dohodli sme sa, že my si učíme vlastný termín, kde sa stretneme s NVIPakom len čiste kvôli našej obci. A tie nové kontajnery, čo sa týka na tetrapaky, či sú v riešení, lebo tak NVIPak musí súhlasiť s tým, že ich bude zvážať. No samozrejme, práve preto som aj vtedy vraval, že treba zvolať toto rokovanie, aby sme navýšili tie veci, pretože zo strany technických služieb sú skôr navrhované to, čo sa robí v Žarnovici, tam, kde sú rodinné domy, nádoby, ako tie zvony stiahnuť a prejsť späť na vrecový odpad z toho dôvodu, že dosť robí to problémy s tým zberom. To si sa možno že rozprával s pánom Hučíkom. Takisto istý systém zavádzajú v Žarnovici, tam, kde sú rodinné domy, sťahujú zvony a prechádzajú späť na vrecovaný zber. Ja by som v nadväznosti teda na túto tému, či by sme nenašli nejakú cestu, ako motivovať ľudí k tomu, aby viacej triedili ten odpad, využívali to, že NVIPak nám v podstate
ten odpad odváža zadarmo. Áno. V podstate nás to nestojí nič, nakoľko zhodnocuje ďalej ten odpad. A či vieme toto nejakým nájsť cestu v motivácii občanov, aby sme nemuseli využívať v podstate ten komunálny zvoz odpadu, alebo v minimálnej miere, aby sme teda si šetrili peniaze. Či už formou nejaké osvety, alebo prednášok, alebo aj plagátov, alebo v podstate vysvetliť tým ľuďom, o čo sa jedná. Mali sme tu aj na zasadnutí tú pani, hej, bolo to poučné, ale... Magisterka? Áno, ona pracovala v viacerých zberných spoločnostiach, Netijová. Pani Netijová robila aj veny, pakovali viacerých. To, čo som navrhoval už vtedy, bolo by dobre, aby sme zadali tej firme normálny osvetový, čo sa týka osvety. Celý plán zberu, separovaného zberu, pretože oni to, sme sa bavili, že ona tu aj bola, aj s osvetou takou spraviť, že keď budú doma a vysvetliť tým dotyčným ľuďom za pomoci aktivačných pracovníkov, že pri zbere vysypeme napríklad, pôjdeme do sklenárov, vysypeme mu kôž, ukážeme toto sa dá separovať. To isté inde, aby tí ľudia videli, že prečo, čo sa dá separovať, čo sa nedá separovať. Ale to je jedna z možností, ale oni by nám spravili celý koncept s tým, ako sme sa bavili, že následne by sme prešli až do bodu toho, kde vrecia by sa dávali s QR kódom, ale to je ten druhý level. Prosím? Ďalší krok a tam by boli tí ľudia motivovaní, tam by bolo vidno, že kto separuje a kto neseparuje. Pretože ja som aj tým, mali sme jednu diskusiu, boli tam aj Rakúšani, aj Nemci, aj ja neviem kto, tam majú úplne iné poplatky za odpady, tam majú 100 eur na hlavu v Rakúsku, dajme tomu. A oni sami povedali, ja som povedal svoj názor, že to je v hlavách tých ľudí. A oni povedali, nie je to v tých hlavách, to je v peňaženkách tých ľudí. Keď jeden druhého bude tak, ako u nás v Nemecku, udávať, že ty neseparuješ a ty separuješ, u vás sa to tiež nespraví. No, ja som tiež si myslel, že to je v hlavách, že budeme učiť a od decka, ale tí ľudia sa navzájom, poviem vám pravdu, udávajú, že tento neseparuje a prečo všetci máme za to trpieť, keď ja separujem. Vieme vyhotoviť nejaký koncept, alebo aspoň to začať riešiť z tejto strany roka, aby sme boli už pripravení. Ja môžem zavolať znovu tú pani Nekeru a sadneme si, ale bolo by dobre možno, že aj z vašej strany, tak ako, či pôjdeme všetci spoločne, ale to potrebujeme aj vašu spoluprácu, máte svoje rajóny, aby ste aj vy na tých ľudí vplývali. Ale a to isté s tou pani môžeme spraviť, že pozveme do každej časti nejaké školenia s touto pani a vysvetlí tým ľudí, či to bude v Odruši, v Ámroch, na Kopaniciach a vysvetlí, v čom to splýva. Vlastne, alebo zavoláme Gretku. Dobre, poďme ďalej. Rozprávali sme sa na poslednom stretnutí tento týždeň o tých veľkoplynových kontajneroch, že teda budú z týždeň byť ďalšia nejaká časť z nich mohla byť stiahnutá. Vieme o ktorých, ktoré by sa mohli stiahnuť teoreticky, v akom počte. Tam, kde je možnosť zvozu kukavozom. To robí ktoré, alebo aspoň lokality ktoré jednoducho. Všade tam, kde je možné zvoz kukavozom. Tak je to viac ako polovica menej. Kostol Odruša, Jalšová, Raková, Kopanice, obidva. Tieto lokality môžu byť budúci týždeň stiahnuté. Z mojej strany všetko. Tam, kde je možnosť prísť kukavosť, nie je dôvod, aby tam boli veľkokapacitné a budem postupovať v zmysle zákona. Minimálne dvakrát do roka budeme dávať do zber. Ale nebude to takým spôsobom, že budú na tých lokalitách, kde sú, ale tam na sídlisko u vás pri dome, alebo ja neviem kde. Tak ako je to v Žanovici a ostatných dedinách.
pretože nás zabijajú tie veľkokapacitné kontajnery, keď si zoberieme, že minulý rok zhruba 300 tón sme odviezli z 1100 a 110, 600 tón bolo z veľkokapacitných. A podľa značiek máme informácie, ktoré ľudia sem nám vozia zo Žarnovice, z Novej Bane, dokonca mám informácie, že z Kosorína sa im oplatí sem prísť. A my všetci platíme odpad okolitým obciam. Budúci týždeň sa začínajú sťahovať. Dobre, ďalej do diskusie. Pani Fraňová. Ja by som sa chcela spýtať, v akom štádiu je ten prechod prechodcov pri bytovke 808, prosím vás, čo som sa... Bol pozvaný dopravný inžinier, ktorý musí odobriť tento prechod prechodcov, do dnešného dňa zatiaľ sa nezúčastnil, pretože na ňom máme viac otázok, nie len prechod prechodcov, takže ako náhle nám odobrí prechod prechodcov, tak bude vybudovaný. Aj pri Gašparov ten starší. Aj odborné dopravné značenie na námestí. Banskej odružstva. Boli sme požiadaní Sadkou, Slovenskou autobusovou dopravou, pretože máme problém s parkovaním na námestí Banskej odružstva autobusom a otáčaním sa. A to isté máme problém na Kyslej, čo sa týka pred bývalou predajňou CBA, pretože minule tam skoro jedno dieťa zrazilo auto, nakoľko autobus zastal a nejaký vodič ľudia vyskakovali a on začal tam surovo parkovať medzi autobusom a tou predajňou. Ako vyskakovali, skoro ich pozrážal. Takže takisto tam bude musieť byť vodorovné značenie, ktoré bude označovať zastávku a to isté aj odruší na námestí. Potom ešte o to spilovanie stromov by som sa chcela opýtať, keď sme na tom námestí, tak tam je tá lipa stará tiež dosť ako nebezpečná. To teraz posledne len také čerstvé, keď je taký vietor, tak to sú halúzy na ceste napadané. Môže sa stať, že ju aj odlomí do polovice. Myslím si, že to tiež by stálo za nejaký, nie celkom vyrúbať, ale skrátiť. Takisto pri pomníku tie tujky, čo sme už viac razy spomínali, že keď už budeme mať tú plošinu, alebo proste sa budú také veci robiť, tak by sme chceli poprosiť teda aj to, aby sa riešilo, lebo zas tam, keď padne konár, poškodí pomník, alebo aj tú dlažbu, tak že by sa s tým počítalo. Samozrejme, takýchto prípadov máme viac. Napríklad v Kohutove som si minule bola pozrieť celú ulicu. Tam sú tak už vysoké stromy, idú do drôtov. Ja neviem teda, či to majú elektrikári vypilovať alebo obec, ale je to jednoducho nebezpečné tam v celom Kohutove. Potom ešte som si všimla, tam cesta napríklad je značená, kde sú jamy a zeleným označené, že to sa má opravovať. Neviem, tak si myslím, že či by nebolo lepšie, radšej nie, že tohto roku to zaplácame, o rok to bude zase vytočené, či nepoužiť nejaký materiál, aby sa to trošku tak prístupnilo tam aj prechodcov, aj pre auta, lebo je to ozaj v takom dezolátnom stave celá tá ulica, tak už mať opravu nejakých jam, tak radšej po kúsku opraviť a dať akože lepší povrch na to. Rozpočet ako taký som dal na všetky tieto cesty spraviť, tak keď budeme sedieť ja vám dám, koľko sa zhruba pohybujú tie cesty, som dal naceniť Malangovú, Kohutovo, Kopanickú cestu medzi, takže tieto sú všetky nacenené, Muraň mali požiadavku, treba, sadneme si k tomu a môžeme dať, ale treba rátať, že po sčítaní tých ciest to bolo okolo 300 000 €. No tak, lebo ich je veľa, tak musíme rozmyslieť, že odkiaľ začneme. A čo sa týka tých vypilovania stromov, treba si uvedomiť, že obec plošinu už nemá, my si objednávame plošinu, lebo sa to neoplatí držať plošinu, je jednoduchšie si objednať. A ďalšia vec, čo sa týka stromov pod elektrickým vedením,
Všetky požiadavky, ktoré boli, sme poslali, tak ako nám spracovala vzorové pani Považanová, to sme zaslali elektrikárom, lenže je potrebné si uvedomiť, že za stromy, ktoré sú pod vedením, dostane každý jeden prípis a takisto to bude zverejnené na internetovej stránke, na vývesných tabuliach, čo nám Slovenská distribučná poslala. Za stromy pod vedením je zodpovedný majiteľ pozemku, nie elektrika. No, ale keď to není na súkromnom pozemku a že je to pri ceste... Dve, tre... No, a prečo by to malo byť? Ako viete, že ten pozemok nie je súkromný? Ja som len videla napríklad také stromy vedľa cesty a potom je potok a potom je súkromný pozemok. Ako viete, a ako, stromy, viete, boli... ako viete, že ten či pozemok nie je súkromný? Nemusí byť. Cestu môže mať vlastný. Áno, pravda. Takže to sa musí pozisťovať. To musíme pozrieť v mape, keď mi poviete konkrétne, ja to pozriem a vyzveme toho majiteľa, aby sa ten strom odstránil. Pani Fraňová, zastavte sa, ukážete mi to v mape, ja vám poviem, kto je majiteľ. Dobre? Dobre. A ešte sa chcem spýtať o tých diviakov na tom cintoríne. Viem, že aj na sídlisku dorili diviaci, že či sa niečo akože s tými polovníkmi vybavovalo nejaký odstrel. Vybavovalo to pán prednosta, on vás bude informovať. Dobre. Napísali sme za obec žiadosť na lesný úrad do Žarnovice, ktorý v tejto veci zvolal konanie. Boli sme aj za prítomnosti správcu z lesnej správy zo Žarnovice aj za prítomnosti vedúceho pracovnej skupiny z polovného združenia Diana na cintoríne Banskej Odruši, kde lesný úrad vydal rozhodnutie, že kde a za akých podmienok sa môže odloviť tá diviačia zver. Konkrétne, čo sa týka cintorína Banskej Odruši, tak je presne stanovené, kde podmienky a vlastne polovné, teda je to na polovnom združení, že či sa im, ako sa im podarí odloviť tú diviačiu zver. A nejaký termín je na to dohodnutý? To by som aj ja vedel rád vedieť, kedy si ju môžem odloviť, že kedy mi príde. Ale myslím tak, aby... Nie je to termínovanie viazané. Nie. Viete, no aby vedeli aj občania, no tak dneska sa verejne to ide strieľať, tak nie, to, nevychádzajte. Nie, to ešte keby sme vyhlasili, tak nás chváli, niekto príde sa pozrieť. Pani Fraňová, stalo sa to, že verejne sa vyhlásilo, že sa ide strieľať a niektorí občania, konkrétne z Banského Odruši, tam naházali petardy a rozbrlali to tak, že nebolo čo strieľať. Takže viete, to je jedna vec. A druhá vec, naše ženy, terénne sociálne pracovničky, narezali 100 fliaš a nastrihali 100 handier a vlastne lesný závod Žarnovica dal tam, nie že návnady, odpudzovače na tie, ak vidíte tie fľašky, nejaké 5 fľaše okolo cintorína, tak je to s tým, aby sa tie diviaky tam nešli. Dobre, ďakujem. To som nechcela, aby sa to dostalo do kamery a aby sa to ľudia dozvedeli aj takouto cestou, nie že odo mňa, ale som bola poverená to tu povedať a budú informovaní teda s panorámy. Ďakujem pekne. Ďalej do diskusie. Páni poslanci, pán Lenda, Ferko. Ja mám taký dotaz, že v obci sa nám začínajú niekde ako mažiť vraky, ako s týmito vozidlami, alebo respektíve aj odstavenými vozidlami, ktoré sa nepoužívajú, prípadne na nich nejaké značky. Môžem to dokumentovať a dať na obecný úrad. Niektoré máme zdokumentované a riešime ich prostredníctvom buď našim, alebo prostredníctvom životného prostredia, alebo prostredníctvom polície, len to je dosť, pokiaľ sú tam značky, dosť je to veľký problém, pokiaľ tam nie sú značky, to nie je problém. Riešime to s tými majiteľmi, naťahujeme sa s niektorými už pomaly rok, budeme musieť do toho vstúpiť ráznejšie a pokiaľ to bude na verejných priestranstvách alebo na priestranstvách na pozemkoch obce, už pristúpime aj k sankciám, takže pokutám. Ďalej, neschválili sme predaj toho domčeka na námestí Banskej Odruši. Áno. Moja otázka je, ako ďalej, pretože už aj minule som o tom hovoril, že by sme to námestie mali nejak upraviť.
ak to nebudeme schopní finančne alebo proste organizačne zvládnuť, ak by sa znovu niekto uchádzal o tento odpredaj, tak ja by som bol potom za to, že teda aby sa to radšej odpredalo a nech sa to zrealizuje podľa tých našich predstav, alebo predstav teda celého toho projektu, ktorý je tam pripravený, ale tá súvisí s nejakou územnou nezrovnalosťou. Súviselo to s tým, že niektoré parcely ako také boli v majetku Rudných baní v Banská Bystrica, kde sme vstúpili na začiatku do jednania, trošku sa to tam zabrzdilo, pretože my by sme pod verejnoprospečnými stavbami obce, čo je ten park, mohli to získať od štátu delimitáciou, musíme na tom ešte popracovať, a aby sme to dostali do majetku obce. Takto ešte, aj tak by som chcel aspoň približný termín, aby sme si stanovili, kedy to začneme rekonštruovať, pretože povedzme si tak, jak to je, že aj to námestie nie je dôstojné a vyzerá to tak, jak to vyzerá, takže bolo by dobré, keď budeme sedieť k rozpočtu, vyčlenili ste finančné prostriedky z rozpočtu na toto námestie a tým spôsobom, že či bude konkrétne dáme len čisté peniaze na projektovú dokumentáciu a prípravu a na ďalší rok už aj na realizáciu, aby za ten, lebo nemá zmysel vyčleniť peniaze rovno na to, lebo dosť tam bude vysporiadať pozemok, projektovú dokumentáciu, plus ak budú nejaké, môže sa stať, že vyjdu nejaké výzvy, takže možno, že by sme potom boli urýchlene museli prevádzať nejaké peniaze, ale to sú už menšie, keď máme 5% alebo 10% spolufinancovať. Ale v prvom kroku, lebo to bola len štúdia. Štúdia nám nič nevyrieši, potrebujeme spraviť normálny projekt a dobre, sa môžeme odraviť. A keď asi teda sa za to opustíme, teda už začneme ešte raz. Tou štúdio, teda ešte do rozpočtu, raz. Hej. Ešte raz, začneme od rozpočtu. Dobre, sedí. Dobre? Dobre. Ako stále sú vodomery, ktoré boli naplánované pre jednotlivé vodomery ako také sme dali, ako sme to ich pomenovali? Úsekové vodomery, aby sme sa vôbec, tie sú dané a termín je tam daný, pokiaľ dotyčný, a už mi to začína byť jedno, že či to bude chalupár alebo domáci, nedonesú žiadosť o pripojenie s tým, že majú vybudované vodomernú šachtu, budú jednoducho odpojení, pretože nebudeme dennodenne voziť tam cisterny s tým, že niekto si bude míňať vodu ako chce, pretože už teraz vieme približne, kde sa voda ide. No a posledný bod mám taký, že vlastne treba vyriešiť tento, toto zásobovanie pitnou vodou od Banského domu až smerom pomaly po škôlku pitnou vodou. No o tom sme hovorili aj spolu akože súkromne, ale bol by som rád, tiež potom pri rozpočte dám požiadavku, aby sme nejaký projekt si spravili, lebo treba nejaký postup k tomu. No a súčasne riešením zásobovania pitnou vodou, o čom sme hovorili, že bude to treba dotiahnuť do konca, riešiť súčasne aj kanalizáciu, respektíve čističky v Banskej vodruši. Ja som sa tým zaoberal nejak, ako, čo sa týka stavby podzemných a rozličných malých. Áno, obnáša to určité dosť veľké finančné prostriedky, ale všetko takto, jak by som povedal, že čo sa týka kanála vypúšťa do týchto potokov, ktoré máme, tak to asi v súčasnosti nie je možné. Možno, že by to bolo možné komplexne riešiť, lenže niekto povie, že vybudujte vodovod. Ono potrubie ako také nie je problém vybudovať, len vy tú vodu v prvom rade musíte mať. A tú vodu tu nemáme. Uvažovalo sa s dodávaním vody od Žarnovice, vytlačným potrubím, tak ako je teraz. To absolútne teraz momentálne, pokiaľ sa neprepojí hliník so Žarnovicou, čo je prepojenie Turčeka so Žarnovicou, nepripadá do úvahy. Tu nám Veolia ani žiadna firma nepovolí, pretože Žarnovica ako taká má sama problém s vodou, pokiaľ ja viem.
a boli tam veľkolepé plány postaviť sídlisko a pokiaľ viem, tak to sú to plivodári. Zatiaľ. Ale pokiaľ sa nepripojí, lebo bola, písala sa na vládu, lebo bolo uznesenie vlády, neviem teraz presne v ktorom roku, ten list som schodal, že som si ho nezobral, ktorý prísal primátor Žarnovice a my sme ho vlastne všetci aj podpisovali, keď sme po prečítaní, pretože skupina, teda vodovod, ktorý má bol z Turčeka, je po Hliník nad Hronom a vlastne bol uznesením vlády, bol, mal byť spojený pri budovaní obchvatu Žarnovice, až do Žarnovice a následne až na Novú Baňu, pretože ono nebolo, že zasvojenie Žarnovice, to uznesenie vlády, ale to uznesenie vlády bolo v tom zmysle, že malo byť zasvojené vodou alternatívnou dediny v okolí atomovej elektrárne Mochovce, pretože oni sú od Levíc a toto malo byť alternatíva, keby sa niečo stalo. To bolo uznesenie vlády, ale to uznesenie vlády sa jednoducho nenaplnilo a znovu do toho spoločne so starostami okolitých dedín sme toto riešili. To je jedna varianta, ktorá vyzerá na dlhé lakte. Ďalšia varianta bola tá, že s Veoliou alebo Stredoslovenskou distribučnou STVPS som sedel niekoľkokrát aj s predstaviteľmi dozornej rady. Ďalšia možnosť je ťahať vodu od Banskej Štiavnice, pretože Banská Štiavnica nie je napájaná na Turček, ale je napájaná na Harmaneckú vodu. O to jednoduchšie by to bolo teraz, keby sme stadiaľ ťahali vodu od Štiavnice, len zase si treba uvedomiť, že tá voda tlačená je na červenú studňu a dole samospádom by mohla byť gravitačne do Hodruše zvedená. S tým, že jedna možnosť, čo som jednal s baníkmi a takisto s firmami, ktoré to riešili, aby sme nemuseli rozkopávať celú dedinu, využiť k tomu bývalé banské diela a takisto dedičnú štôlňu a doniesť dotiahnutú vodu do Hodruše po týchto banských dielach, aby sme nemuseli rozkopať celú dedinu. To je ďalšia varianta, ktorú riešime. A tretia varianta, možno, že je najrýchlejšia, teraz dali sme spraviť rozbor vody zo Zlatého stola, len tam ešte musíme zistiť, aká je prietočnosť. Rozbor vyšiel bez nejakej chemickej úpravy, tá voda vyhovuje vo všetkých parametroch a takisto z druhého obzoru priamo v bani, skadiaľ v danici berú vodu, z bani Rozálie sme spravili tam. Nevyhovuje, ale nevyhovuje jedine v enterokokoch, kde je nameraná hodnota 14, limit je 0 a kalkoliforné baktérie je 6, hodnota je 0. Ostatné veci vyhovujú a tieto veci som prediskutoval s hygienou a je to riešiteľné chlorovaním tej vody. Takže musíme zistiť, akých množstvách a akých je tam voda a možno, že by sme boli nezávislí od všetkého. To sú vlastne také dosť zásadné veci, už vodu majú takmer všade a sú to aj v Banskej Odruši stále. A nemajú všade. Takmer všade som povedal, ale keď je možnosť toto teda riešiť, len akým spôsobom, buď tým projektom tlačiť na neviem na koho, ja si to neviem predstaviť, len jeden fakt je to, že pomerne veľa obyvateľov je toho ako čo nie je zásobených vodov od Banského domu až po starú škôlku. Vlastne to majú všetko svoje súkromné studne a to už hovoria, že keď je toto obdobie sucha, že jednoducho sa voda stratí. Informácie posledné mám také, že neviem, či je to pravda, ale tak ako som kúpil, ja vám poviem, tento rok klesla spodná voda zhruba 1,5 metra. Nevýhoda našej dediny celej, nie len Banskej Odruši, celej je aj tá, že sme poddolovaní. To si treba uvedomiť. To vieme, no práve preto hovorí, že treba toto riešiť. Jedno riešenie, možno, že by bolo, sadneme si spoločne,
A dobre, všetci poslanci. Dobre. Ďalej do diskusie. Páni poslanci, máte? Tá štúdia, to ešte nadviažem, Ferka, tá štúdia od tej firmy Hydroteam, myslím, ešte pokračuje? Hydroteam uvažoval tlačenie vody od Žarnovice, to je neprijedné. S ničím iným? To bola celá štúdia? Áno. Čiže už aj skončila, dá sa povedať. No, zatiaľ skončila, lebo ja neviem, platí za patomagán. Dobre, ja, že mali nájsť nejaké riešenie, ale teda... Ale našli riešenie o tlačenie zo Žarnovice. Momentálne zo Žarnovice nám ide o 1 sekundový liter menej, ako chodieval, ako tlačili. Pretože tiež je problém s vodou. Neviem, ako sa to teraz po tých dažových dňoch, pretože my máme vodu z Klakovskej doliny, z tých prameňov. Momentálne máme o toľko menej, čo sa tlačí, isto ste to pocítili aj v Hámroch, že boli výpadky pitnej vody, to viete, takže ďalej. No, druhá otázka, v akom štádiu sme s riešením problému s domovom dôchodcov, kde vieme teda, hej, že do konca roka musíme dať nejaké minimálne vyjadrenie v hygiene? Tí, ktorí boli si pozrieť domov dôchodcov, niektorí videli, ako to tam vyzerá. Dnes prebehlo rokovanie u riaditeľa úradu vyššieho územného celku s zástupcami pani Nincovou, čo má na starosti sociálny odbor, a takisto s majetkármi, s tým, že spravili sme, alebo pošlú nám nejaký zápis, čo sme prerokovali. Návrh je taký, ako som vám hovoril, domov dôchodcov dostať pod vlastnú správu alebo vlastne do nášho majetku. Prvá varianta je, že delimitáciou ako takou, alebo kúpou za euro aj s pozemkou. Druhá varianta, aby to bolo priechodnejšie od poslancov, ponúknuť im ako protihodnotu, čo sme aj ponúkli, pozemky pod cestou, ktorá je vo vlastnice vyššieho územného celku, lebo tá cesta je na majetku, teda tie pozemky pod cestou sú na majetku. Poviem pravdu, zbytočné pod tou cestou, keď vlastníkom cesty je vyšší územný celok. A keď sme to zamienili za toto, aby sme mohli čerpať to, čo sme vraveli, vypracovať projekt a čerpať buď zo štátneho fondu rozvoja bývania, alebo iným spôsobom financie. Skôr sme naklonení tej alternatíve, že by ten domov dôchodcov ostal tu, ako ho máme, lebo sme sa bavili aj o tej alternatíve, že by sme ho niekde teda v Banskej Hodruši postavili. To bola varianta B, že keby sa nepodarilo vybaviť majetkoprávne vysporiadanie tohto domova, že by sa išlo do úplne novej budovy na úplne novom mieste, len my sme tak úzka dolina, že neviem si to technicky predstaviť, že kde je. Áno, samozrejme, ale po rokovaniach, ktoré sme dali, to vám teraz oznamujem, že susedia tej parcely, neviem, skadiaľ vedeli, ale to je nepodstatné, si dali žiadosť o odkúpenie tej parcely. Takže mesto Banská Štiavnica, ktorá je majiteľom tej parcely, dalo žiadosť, či súhlasíme s tým, a čo je moje kompetencie, ja vlastne dám zamietavé stanovisko, že nesúhlasíme momentálne s odpredajom tej parcely inej osobe, pretože obec zatiaľ to má ako založný plán, lebo kedysi sme tam uvažovali buď s výstavbou tohto domov a dôchodcov, alebo ak nie, keby bolo málo bytov, aj s výstavbou bytov. Nejaký termín, kedy sa nám má ľudská vyjadriť? Tento týždeň povedali, dajú vyjadrenie, čo sa týka toho zápisu. Následne mi pani riaditeľka domova píše list na oslovenie vlastne ľudský ako takej. A následne oni nadajú možnosť riešenia, kde sa stretneme, možno, že aj mimoriadne zasadnutie obecného zastupiteľa sa kvôli tomu spravíme. A potrebujeme teraz momentálne nejaké riešenie, aby sme mohli mať vyjednávacie možnosť s hygienou, s tým, že zastupiteľstvo vyššieho územného celku podľa vyjadrenia má byť v decembri, čo relatívne oni nestíhajú pripraviť,
tie podklady na to, ale vrajím, aby to nebolo šité horúcou ihlou, tak januári alebo vo februári, aby už sme mali konkrétny výstup zo zastupiteľstva v Banskej Bystrici na Húdskej, aby sme vedeli, že či dotyčnú budovu nám poslanci schvália a aby sme, ale nejaký prísľub aby sme mali, aby sme mohli začať vlastne pracovať na nejakej štúdiu, projekte alebo opračujeme projekt, ktorý bol vypracovaný. Ďalej do diskusie, páni poslanci. Keďže nie, pani Kotrá. Ja by som chcela nedoľko asi, ja som bola asi v marci, lebo v apríli na zasadaní, kde som poukazovala na ten náš cintorín. A síce, čo je najhlavnejšie, sú tie tuje. Príďte sa teraz pozrieť, ľudia si urobia hroby, ako to tam vyzerá. Ja si myslím, že tie tuje tam nemá zmysel tam nahávať. Ďalej som ešte hovorila v tej márnici popri tých stenách nejaké rámy, tam navarené nejaké, čo ja viem, očka, aby sa mali kde tie vence ako zavesovať, aby sa to nedávalo pre tú trúhu. Ďalej je to tá kadibúdka, keby sa dala, to je veľmi, lebo teraz sa vyrúbal ten les, kde chodili tí ľudia. A ďalej ešte by sa mohlo uvažovať o tom hlavnom chodníku cez cintorín. To je úplne rozbité. Starý myslíš? Prosím? Starý. Stredom. Áno, stredom, áno. Stredom. Ten starý prvý. Áno. Oproti bráne. No. A ešte som chcela, čo sa týka, čo som hovorila, tých podstienok pred tým, akože takzvaným obchodným domom. Veď to je tam v hroznom stave, tam si môžu aj starí ľudia dolámať nohy. Tam to treba troška opraviť, aj tá pizzeria, ako je, CBAčko, ako bolo. To by sa zišlo trošku dať do poriadku, veď to je stred dediny a je to nie pekné, keď sem chodia aj teda cudzí občania. No aj napríklad tá cesta, čo je ten úsek pred CBAčkom, neviem prečo tam nemohli spraviť trošku, upraviť to tú cestu, tam je piesok vlastne, blato tam býva. A ešte ďalej som poukazovala na potok. Pozrite sa aj tu, aký je potok, ako keď sa ide do obchodov, že vlastne tam sú už také nánosy trávy. To nie je, že zregulovať, ja viem, že je to nákladné, ale aspoň nejakou vidlicou, alebo ja už neviem nejakým, oným to vybagrovať stade, lebo príde veľká voda a bude zle. Ja si myslím, že to není až také nákladné. To je asi všetko, ďakujem. Začnem od konca. Potok ako taký nie je vo vlastníctve obce. Potok ako taký na základe tej môžeme osloviť Povodie Hrona, aby to vyčistili. Len treba si uvedomiť aj tí, čo majú rodinné domy, keď kosia trávu, nikdy nezoberie všetko voda, ako si myslia, že to nahážu do potoka. To je aj tým spôsobené, ale to neviem všetkých. To je to. Treba, čo sa týka múrikov alebo okolo CB a pizzérie a týchto vecí. Oslovili ma aj majiteľia, však aj my tam máme jeden priestor. Obec nebude vstupovať do týchto priestorov, pretože tie chodníky a tie múriky sú majetkom spoločenstva vlastníkov bytov toho. My môžeme ich vyzvať, nech to opravia. My nemôžeme dávať peniaze do cudzieho majetku. Viete, tam bol prísľub, že sa to opraví tento rok, neudialo sa to, tak pretože zodpovedný, keď si niekto tam zlomí nohu, buduje spoločenstvo vlastníkov bytov tých priestorov. Ale je dosť to tak, ako si máte pravdu, je špatí to. Čo sa týka
tu i neviem, či neviem, čo na tom cintoríne ostane, keď tie tuje všetky vyrúbeme. No, ja nemám problém, že ich vyrúbeme, ale ako bude vyzerať ten cintorín bez, úplne bez stromov? Ja si myslím, že oveľa krajšie. Choďte sa tam pozrieť teraz ja v tomto období. Dobre, chodník, treba si to dať, bude to v zápise. Dáme to do, ak budú poslanci súhlasiť, do rozpočtu, lebo to je tiež o peniaze. Dobre? Dobre, a bolo by to skutočne treba, lebo pak ako to, tie hroby, veď to, ľudia si to vyzdobia nie len na pamiatku zosnulých, ale aj bežne cez rok a to tam špatí. Ja vidíte, ako napríklad leží môj svokor a vaši rodičia, tam bola tiež tu ja, ktorý, kto, bol tam bordel a teraz je to nádhera, sú čisté hroby. A toto tu dobre. Je v otrasnom stave, no. Bože, prvé by som sa chcela opýtať, či sa plánuje osadiť po obci niekoľko verejných hlavičiek. To sme sa bavili. Pretože, áno, bavili sme sa, pretože vieme, že my, čo sme bojazní, my chodíme po obci autami. Ale tí starky, ktorí už nevládzu, tí musia ísť pešo. Keď si zoberiete, že z horných bytových výškových majú ísť na poštu alebo na obecný úrad a potom, keď sa vracajú naspäť, už sú takí unavení, že by sa im zišlo, že by boli vďační, keby sa niekde napríklad na štreke osadila nejaká lavička. Ja viem, že sú argumenty, že je úzka cesta, že to bude zavádzať autám, ale keď padne človek, starý dietko padne na zem, to je tiež prekážka. Čiže to, čo máme, máme vďaka tým, ktorí sú teraz seniori, takže by sme im mali aspoň takto vyzústrieť, že by sme ich po dedine nejaké 2-3 lavičky osadili. Jednu napríklad pri potoku, poviem vám, chodník, ktorý je tam, je krásny, je tiež za minulého režimu postavený. Prechádzame sa po nich s obsami, prechádzajú sa po ňom dôchodci, prechádzajú sa po ňom škôlkári, ženy s kočíkami. Nebolo by dobre, keby tam bola nejaká jedna lavička osadená. A takisto na cintoríne. Ľudia, keď idú na pohreb, tak sú tak unavení tí starí detkovia, babky, že keď idú domov, tak už ledva stoja. Že toľkokrát by sa im zišlo aj tam, keby sa nejaké 2-3 lavičky osadili. To je prvé. Potom by som chcela ten kôž na odpadky, čo sa osadil, to chcem povedať, že je to veľmi dobrý. Tam na konci sídliska, ako sa ide na Sandrike. Je to veľmi dobrá vec a ešte by som chcela, keby sa ďalší osadil, ako končí chodník. Pretože ja keď idem s obsom, keď ho venčím, tak viem, že nemusím, keď sa vykadí, nemusím utekať do sídliska, do nejakého kontajnera a hádzať ten sáčok, pretože už viem, že keď prejdem prechádzkou až na koniec, že budem mať kam dať ten sáčok. No a takisto, keď už o tých psoch hovoríme, tak my ako psičkari platíme daň za psa a nie je to málo a nemáme na to žiadnu spätnú väzbu. Bolo slúbené, že sa spraví nejaký výbeh pre psov, voľadia, keď cintorín je tam na pozemku, že by sa to ohradilo, že by sa tí psi tam vybehali. Bolo povedané, že pes nevydrží, že sa vyčúra aj s prepáčením, že sa vyprásne aj cestou. Nie. Pes má dobrú pamäť, bývala som v Žiari a viem, že zo sídliska, kým som prišla na to, na ten výbeh, pes sa ani raz nevycikal, až tam, keď prišiel. Oni sú radi, keď sa môžu takto prechádzať. To je to. No a takže no, dostaj. Tak, ešte no, by som chcela. Nie, ja len dostaj k tomuto. Do slúbu, že bude výbeh. Kolega. Pretože poviem jednu vec. My sme dedina. My nie sme veľké mesto, kde budeme robiť výbeh pre psov. Ja prvý budem proti tomu, aby tu bol niekde zriadený výbeh pre psov, lebo my máme 11 kilometrov. Ak máme robiť výbeh pre psov v každej časti obce... Nie, ja myslím sídliskových psov. To je jedno. Pretože sťažujú sa ľudia na sídlisku, že pes sa vyprázdni kdekoľvek, nie každý ako ja, to po ňom zberá. Niektorí to nechajú tak, a samozrejme, a potom vypisujú po stromoch lístky, že prosím vás pekne, zberajte si po svojich psíkoch a takéto veci. Dobre, keď to nie, ale povedala by som, že teda aspoň, keď
My platíme za tých psov, mohli by sme dostávať aspoň zo pár balení, sáčkov, do ktorých by sme to dávali, pretože by sa už nemohli tí majiteľia vyhovárať, že však my máme to do čoho dávať, na čo by sme to zberali. To je tak. A potom posledné, ešte by som sa chcela opýtať, či by sa už konečne dalo urobiť niečo, či sa už dá s parkoviskom tam na našom sídlisku, na 288, tam, kde je sklad Benárova, myslím, že tam má sklad. Tam sa plánuje, ale teda tam je najlepší priestor na to, aby sa to parkovisko spravilo. Pretože my máme 14 bytov v našom činžáku a nemáme 3 autá, kde postaviť. My 14 bytov, čo máme, tak nemáme kde postaviť autá, majiteľia. Po vysporiadaní pozemkov, Ečkové parcely ako také sú súkromných vlastníkov alebo Slovenského pozemkového fondu. No jasne, ale aj cesta je nevyvlastnená a ale cesta, to čo som na začiatku povedal, sme prevzali cestu ako takú, pasportmi. Keď sme prevzali takisto aj parkoviska, ktoré boli vybudované, nie, ale pokiaľ my budeme budovať parkoviska nové, potrebujeme vysporiadané pozemky a až potom môžeme vybudovať parkovisko, viete. No, svinie, ale hovorím, že... Ja rozumiem, len toto všetko... Alebo ešte by som mal jeden návrh, či by sa mohlo napríklad aj pred našim činžákom za fóru štrku dať, pretože my sme obložení, ja viem, že to je vymysel môj, ale povedali mi, že nehovor nič, aj tak nič nevybavíš, ale myslím si, lenivá hudba a hotové nešťastie. Tak sa pýtam, či by sa mohla za fóru štrku tam dať pred našim ako... Tak rozumiem. Môžeš prísť za mnou a môžeme sa o tom porozprávať. No, môžeme. Dobre, ďakujem. Lebo ja hovorím, my na parku... Môžeš prísť za mňa, môžeš sa o tom porozumieť? Pán. Dobre. Dobre, pán Sklenár. Dlhú časť budem hovoriť, lebo... No, ale vy budete hodinu hovoriť. Všetky. Ako my... Dá, prednosť dáme. Dobre. Ja som sa skôr hlasil. Ja by som len chcela, že... Keď mám teraz na starosti dom smutku v Hodroši, aby ste sa pozreli na tú líku, čo je tam, lebo tam tiež padajú, keď už sa bude niečo robiť v parku. A chcela by som tú bránku spojazniť. Tá je, tu je pán Gajdošik, možno by to spravil. Tie dva svietníky do tomu smutku. No, len aby to bolo v zápise. No, ja viem, že nie. No a ešte by som sa chcela spýtať na prístrešok. Kedy bude hotový? Prístrešok ako taký, to je história sama o sebe, pretože nachádzame sa v pamiatkovej zóne Hodruši. Isto dobre viete, prvá realizácia sme chceli takým spôsobom, ako je dole na Kyslá alebo Ámrok. Normálna sedlová strecha. Prišla pani vedúca z pamiatkového úradu, povedala, že nemôže byť sedlová strecha, ale musí byť pultová strecha. Na jednu stranu sklonená, keď už len tak jednoducho poviem. To som jej povedal, že to je, bude ako peznáko, nikto nepovie, že to nariadili pamiatkári, ale čo za obca starostu to povolilo. Dobre. Potom sme sa dohodli, že príde vedúca pani riaditeľka z Banskej Bystrica, lebo sme dali prekresliť na pultovú strechu. Prišla pani riaditeľka z Banskej Bystrice, povedala, že tam má byť sedlová strecha. Naspäť, ale s tým dala podmienku, že ten betón, ktorý je tam spravený, že máme rozbiť a dať ho preč. Takže teraz ideme oponovať, že ten betón chceme, aby tam zostal. Lebo je hlúposť mi... Alebo... Na piesok? Nie, máme tam zatrávňovacie... Dlažbice. Dlažby, ale ona si neuvedomuje, že keď tam dáme zatrávňovacie dlažby, že ten priestor je sklon tam. My tam ako postavíme chudáka, nemoštíka na... A stálo to peniaze. My jednoducho to rozbíjať nebudeme. A pokiaľ nemáme odobrenie od pamiatkového úradu, zatiaľ sa nemôžeme pohnúť. A treba kde napísať, aby sme s občania nejakú petíciu? Nemusíte petíciu. Pôjdeme znovu osobne do Banskej Bystrice a
doriešime to na osobné jednanie. A ešte sa chcem spýtať, aby som nemusela za vami chodiť. Môžem si tú nádobu na tú vodu kúpiť? No Michal chodí so mňou na aute, vždy dve nádoby, aby som to mala čím pozrieť, ale to je smiešné. Nech sa páči. Ešte niečo? Však nie. Však tam máte vodu. Aj, dobre, ďakujem. Vodovod na cintoríne, keď si ty dáš piť pusu. No, Maria, nech sa páči. Páči. Ľubí ma. Nie. Ja sa chcem spýtať na tie tri základné veci, čo sme dávali, čo sme podpisovali dole, čo bývame tí ľudia. Mali sme tam nejaké požiadavky, tak zastávku sme si urobili svoje pomocne, lebo tých ľudí, čo máš na obecnom úrade, to nevypačilo 200 cigariet, naházali tam špaky, naházali tam. Nakoniec sme si hlavičko urobili svoje pomocne. No, čo to svoje pomocne? No, urobil to pán Bobiš. 33 eur stál materiál, to bolo na účet obecného úradu a kamion dal to drevo, to neviem, ako ste sa vyštovali. Inak ja som mu osobne s Bobišom na tie podstavce dával, ale dobre, urobená je. Hovoríš, že bude teraz aj ten psychologický retarder, alebo ten spomalovač, že útorok sa bude stavať. Dobre, na to skutočne tí ľudia sa už tešia, pretože to sú dole prete. Ja počúvam tu že aké sú tu problémy, ale skutočne dole v Hamrách zrážajú autá ľudí. Včera som bol svedkom kolízie, išlo nákladné auto, neviem z akej firmy, skadiaľ išlo, oproti išlo osobné, to bolo takto. Nemá sa kde vyhnúť, tá cesta neviem, ja som tu šírku nemeral, ale ak má 5 metrov, tak má veľa. Buď si na plote priletený takto, alebo pred Bolovcami viac. Tak sa chcem spýtať, ja som sa už informoval pani Tatarkovičovej, tu máš pána prednostom, že boli pozrieť. Pani Tatarkovičová mi teda povedala, že bol pán prednosta a že ona mu povedala, že treba nejaké zameranie výškové a vôbec priestorové a bude treba niečo odkúpiť, takže sa to odkúpi. A že je to teraz na obecnom úrade, ako rýchlo tieto vysporiada veci. Ja si myslím, že na veľa štvorcoch to nebude treba vykúpať, lebo to je väčšinou aj ten jarok, aj dokončí ten chodník, to je už v podstate skoro hotové, tam treba niečo položiť, urobiť nejaký projekt. Keď som sa jej spýtala, za koľko by to ona bola schopná urobiť, myslím, nie finančne, ale časovo, ona hovorí, že do mesiaca vie taký projekt urobiť, len musí byť súhlas. Teda musí sa to vysporiadať, to mi je jasné, a musí sa k tomu vyjadriť aj dopravný inšpektorát. Norma je 1,5 metra šírku toho chodníka, ale ona z vlastnej skúsenosti povedala, že pozná prípady, že dopravný inšpektorát aj rešpektuje šírku toho 1 metra, tak ako je urobený aj ten starý pôvodný chodník. Ja som si ho meral, teda ten chodník má meter šírku. Takže teraz, keď bol pán Ravas, splnomocnenec, ak tu bol, spomínal, tak chcem len pripomenúť, že tí občania, ktorých on teda zastupuje a má teda pod patronátom, bývajú aj v dolnej časti, že ten chodník nie je nejaký 16 metrov okolo kvartierov, ako som pochopil, že tam sa to bude robiť. Chvála Bohu, aj tam treba urobiť, aj ten most treba urobiť, pretože ten most podľa mňa má historickú. O to by ti mohol povedať možná Ríško Kania alebo kdo. Tak potom aj s tým, teda s tou reguláciou toho potoku. Ja viem, že potok nie je obecný, ale to vyzerá tam katastrofálne. Takže to by sme boli veľmi radi, keby sa v tom projekte, teda aspoň to vysporiadalo tento rok a na druhý rok, čo by sa to dalo do rozpočtu. Ja si myslím, že to nebude až tak veľa stať. Neviem, teda vy ste hovorili tu na všetci, že zhruba 90 alebo 100 eur na meter štvorcový. Pozor, to boli bažety, čo sa týkalo vzťahu tým rómskym menšinám. Áno. Ale to je ich bažet, ktorý nám môžu maximálne dať. No, ja neviem povedať, možno, že to bude menej. To chcem povedať, ja že neviem. Ten chodník slúži aj rómskym menšinám, aj normálne obyvateľstvu, ktoré si platí dobre dane a ktoré skutočne je dneska problém v dolnej časti výjsť z dvora s autom. To je jedno, či hlava, či správa. Pretože idú takou rýchlosťou, ja mám aj niektoré značky poznačené, tak by som chcel poprosiť aj obecný úrad, alebo teda zastupiteľstvo, keby napísalo nejakú žiadosť, nejakú prosbu na dopravný inšpektorát, aby aspoň preventívne, raz za čas,
sa prišli dole pozrieť a zmerali, ako tie autá vlastne rýchlo chodia. Ja viem, že chodia po celé Vodruši. Ja keď idem od Vodruše dole, tak pri kultúrnom dome starom má už prvý raz Vodruši prebehujú, lebo nevedia držať pri tom šlampie. To je nenormálne, a hlavne Štiavničani, ak mám to odporený, tak Štiavničani chodia hore dole ako po toto. Majú istotu, že tu nikto nemerie. Takže bolo by to dobre, keby sa toto poriešilo. Potom tá lampa medzi, ako je buštorka, no stará pani, teraz ako má Peter chalupu a hore až tam je 100 metrov tma a tam vraj nie je chodník. Tam buď do jarku musíš skočiť, alebo sa na druhej strane musíš rotesiť. Aby ťa to neprešlo. Nemáš ako ani vozík, ani kosačku do záhrady potlačiť, nič. Je to jednoducho. Možná, že to vyrieši tento psychologický retarder, čo vrajím, dáme všetci na malú domuž. Ja som teda nechodím, nemusím, ale dám aj ja na malú domuž, ak to tam už skutočne to bude. No a chcem sa prikloniť aj tunak, čo pani Galiková, pani Potrá hovorila. Je nedôstojné, keď ľudia prídu na pohreb, a to myslím na všetkých cintorínov tu v Odrusky, lebo my ich máme dosť. Nehať, veď ten pony servis chodí, vyčistí to, očistí to, počas tých obradov pohrebných, poveriť nejakého človeka, bude mať kľúči, bude na nejakom prístupnom mieste, zavrieť, dať to zaplot, aby tam druhí to nezneužívali. To je už dneska štandard. Všadia, buď to majú v dome smutku priamo, alebo teda majú aspoň takýmto spôsobom. Príde ľuďom zle, alebo čo, viete, to je už... Vrajím, by to malo byť to, by sme nemali ani rozmýšľať, či to tam dať alebo nie. Ale vrajím, myslím si, že na všetky cintory. Príde z ďalej, potrebuje niekde ísť, no čo tujky vyťali. No a ešte k tomu cintorínu. Treba asi urobiť asi aj poriadok tu, pretože tie hroby si každý buduje ako chce. Myslím, už keď je aj hrob urobený, tak jeden si urobí. Tak to ešte, už aj keď je človek pochovaný, viete. To sa nedá pomedzi to prejsť, to už tiež myslím si, že dneska v 21. storočí nemá. A uvažovať, či by sa nedalo urobiť nejaké kolumbárium alebo nejaký urnový háj, miesta zatiaľ ešte na cintoríne, niekde na takéto veci ide. A ušetrilo by sa strašne miesta, pretože bude možná za chvíľku problém. No, to je jedna vec. A chcem sa ešte spýtať, teda, že kto si platí za hrobové miesta, kto si neplatí a ten cintorín je... Tie hroby, o ktoré sa nikto v podstate nestará, tak ja viem, že tvoji pracovníci nemôžu kosiť na cudzom hrobe, keď je taký, aký je zarastený, no ale to potom strašne vyzerá na tom cintoríne. Vyzerá to strašne. No, ja môžem sám povedať, ako mám rodičov pochovaných, tak sú vedľa dva alebo tri hroby, budem menovať, to je katastrofa. No tak, ak mám vyžínať, alebo prídem s kosákom, tak to tam trošku aspoň vysekám, ale to tiež nie je riešenie, že takto by sa to malo robiť. Takže to je vizitka obce cintorín, ako je vizitka obce aj niektoré iné veci. Ja by som chcel požiadať skutočne, aby ste sa na to nejako pozreli, na všetkých cintorínov. Ja teraz nehovorím len za Hamorský cintorín, ale za všetky cintoríny. Aby aspoň tie, vrajím ten poliservis, že to nestojí veľa, ja neviem, či sa to dá zistiť, že čo to stojí. Urobia servis, prídu raz za mesiac alebo raz za týždeň. A vrajím, dá sa to učiť, to mi to podporilo. No a ešte k tomu, čo sa hovorilo o tých smetiach, o tých kontajneroch, chodia aj bratislavské značky. Sám som bol na cintoríne a videl, pán prišiel z Bratislavy, nevedel som, čo som tak chytro veci popratal naspäť, išiel na autom a som sa vrátil z Kysle dole a už to tam vykladal. Skutočne, my, čo si platíme za tieto veci, tak doplácame na druhých, na aroganciu a tieto veci. Ale s tým by obec mohla urobiť veľmi ľahký koniec. A ešte, ja neviem, funguje na obci nejaké verejné, teda nejaký VDZN-ko, všeobecne záväzné nariadenie, tak? Niektorí tí majitelia, ja neviem, aj firiem, to majú zarastené. To, tady nejakým príkazom, dobre, kamarát zlatíš, platíš tu na... A veľa razia neplatec, to vidlo. Ten okol toho starého OPP v Dolných Hámroch, to je hamba na hambu, to tá burina nešťastná včelárska, čo je priagou celej doliny. To strašne tam. Bola kto to vyťal a neviem, či to dával, teda obec to dával. Ale za tým plotom znovu, tak povedať aj Jančimu, tak
NAK to dá do poriadku. To strašne vyzerá, to je centrum obca, už nehovorím o tom. No ale aj treba povedať, že ako starej školy treba vykosiť a to je už obce. No. Takže ja neviem, ak sú nejakí pracovníci na tieto verejnoprospešné práce, trošku sa aj pozrieť, sú aj tie smetné nákupy, ja to poradím, kvitujem, čo sú tie na ten odpad, na to triedenie, to je vynikajúca vec a vidím, že aj susedovci, aj všetci ostatní, čo sa snažíme, nosia to tam. No a čo Irča hovorila, že teda putok je tu, choďte sa pozrieť do hlavy. Od bajku, cez koleso, od traktora, od osobného auta. Ja to každé 12 do roka teda vyčistím popred môj úsek, ale tie som nie povinný chodiť po potoku, ako to tiež nie je môj majetok, je to vodárov, teda potokárov. Trošku sa na to pozrieť, dať im vedieť, že ľudia nie sú spokojní, nak sa na to pozrieť. Všetko, ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalej niekto do diskusie. Pán Gajdaši. Chcem krátko reagovať na tie chodníky ohľadne toho obchodného domu, čo tu máme na Kyslej. Keď si hovoril, že obec to nemôže riešiť tie chodníky, pretože to je súkromné vlastníctvo, ale obec dáva povolenie na zriadenie prevádzky. Tak ako tam napríklad teraz skončila tá CBAčka, tak je možno, že tam bude ďalší nájomca. A bytové spoločenstvo, ktoré dáva do prenájmu tento priestor, tak môže, keď to chce do prenájmu, môže dostať ako podmienku upraviť tie chodníky, ináč nemusíš dať povolenie na zriadenie prevádzky. Prevádzka ako taká nie bytové spoločenstvo dáva, ale dáva ten konkrétny majiteľ. No, tak vlastne, tak potom tomu, ten je bytové spoločenstvo, tak je to konkrétny vlastne. Ale my sa vlastne s tým bytovým spoločenstvom, aj my tam máme, ktoré má vlastne ten zohostan, my sa už s bytovým spoločenstvom bojujeme 3 roky a zatiaľ aby sa prvoradom bolo opraviť tieto podstienky a chodníky, schody, lebo nejde o to, že a aj o to ide, že to zle vyzerá. Ale keď si tam niekto zlomí nohu, niečo sa stane, bude zodpovedné bytové spoločenstvo a potom to budeme platiť všetci. Tam boli zranenia. Vieme o tom, že tam boli zranenia. Práve preto treba im to tlačiť, keď tam chce dovať, keď to chce dobre nájmu, tak niekto je na to podmienky, aby tam to mohlo byť obchodný priestor. Dobre. Všetko. Ďalej do diskusie. Keďže nie. Ďakujem vám za plnú diskusiu poslancom za všetko, čo dnes spravili. A stretneme sa. Teraz budú častejšie bývať najprv stretnutia, budeme tvoriť rozpočet. A ešte som vám zabudol informovať. Prebehlo rokovanie s lesmi mesta Banská Štiavnica, vytvorí sa pracovná skupina, za tu bol pracovnú skupinu, pôjde pán Tomaškovič, pán Bača a ako odborný lesný hospodár pán Švába a zo Štiavnice neviem. Musia vypracovať nejaký návrh obhospodárovania tých lesov a rozdelenia tých lesov. Aby ste boli len informovaní, to už len na záver. Dobre? Až môžem tú požiadavku, že by sme chceli to zastupiteľstvo, aby bolo najbližšie v tej Banskej Odruši. Že nebude Banskej Odruši, no budeme riešiť rozpočet a nebudeme ho riešiť v Banskej Odruši. Spravíme si kalendár na budúci rok a tam spravíme. Takže až na budúci rok. Tak. Dobre. Dobre? Ďakujem. Teším sa na budúce. Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Odruša Hámre.